Čaute ľudia, toto bude 1 minútová toto šortka a ja budete teraz kopať. Fajne toto. Potrebujem viac sily. Keby som pridal 2 lyžice, to by bolo dobre. Ale dobre kopem. Pozri. Už. Ja chcem to tiež skúsiť. Arči na mňa breše tu. Pokračujem v kúpaní. Ariel bude brechať. Potrebujeme to dokázať. Idem kopať novú dieru. Našiel som zlato. Našiel som. Tu je. Oh, shit. OK. Prvý diamant máme. Ľudia. Prvý diamant sme našli. OK. Ďalej. Chceme ďalej rúbať. Лисят? Лисят? О май гад. To bola mačka. Ty. Hello! Jako... Teraz sa bojím. Fuck you, it's down! Utekaj ty! Malý zasran! Zlá kočka. Ty jeden malý zasran! Utekaj! Nakopem ťa. Malý debil! Malý debil!